Cože? Počkaj, tam. Nikto ťa nekontaktoval, víš? Zatiaľ. Ako myslíš kto? No fyzi, neboli za tebou. A prečo? No neviem. Je, lebo tento... Ja myslím, čo? Hlavne podozrivý, ja? Hej. Už bolo dlho vo sluchu. Hej. Telefón nemáš pri sebe, dúfam. Ty sa sa nám hovorí. Ani chlapec, vieš. Hej, to je jasné, počúvaj ma. No veci sa majú takto. Tu sa jednoducho nevedeli ho odchytiť takým spôsobom, ktorý by sa dal, hej, zo tri razy to bolo a jednoducho sa rozhodlo, že sa to bude urobiť, sa to na fázi. S tým, že toto bola predzvesť toho, že... Chcel to vyplašiť dokon. Nevyplašiť, ty to zle chápeš. Jemu sa telefonovalo z druhých telefónov a jednoducho to, že si ma zaplatí dlhy odpútať dať je inde pozornosť. Chápem. No, odpútať dať je inde pozornosť. No a ďalšia vec je, že už aj ty si na zozname. Uh-huh. To som ti už minule hovoril. Uh-huh. A už je to prezistené. Takže auto parkuj tak, kde inde si, alebo respektíve tak, aby si mal naň dohľad. Uh-huh. A podobné veci, hej? Lebo to nemá za následok toto, ale má to za následok veci, ktoré kuje ďurkové, vieš. Myslíš si, že to mi nikto rieši? Pravda. Uh-huh. Poviem ti otvorenie, je taká vec. Chlapi chcú tam doplatiť do polky peniaze. No to sa nedá. Mne to nedá. To ti poviem otvorenie, chcú do polky preto, lebo vznikajú náklady a vlastne chcú to spraviť na dve fázy, nechcú všetky peniaze od teba samozrejme. Chcú to doplatiť do polky. Že sa doplatí vlastne do 30 a po robote už úplne 30 až. Hej, na jar. Takže nie 20 na jar, ale 30 na jar. No a poviem ti pravdu, ja som to tiež vybavoval, pomáham ti o tomto, vieš, tak si vybavoval vec takú, ktorá, vieš, za ktorú je do živote, vieš. Takže, no, jednoducho, mal som ti len odkázať toto, hej, a mám to poriešiť dneska, maximálne zajtra ráno, hej. Ja nemám tie prachy. Vieš, ako to je proste tie respektíve, to je tak, že jednoducho to je dohodnuté, že proste oni sú alokované. Tak už potom ti ja za to neručím, vieš, lebo tým pádom som v prúsere aj ja, vieš. Ale to nie je žiadny prúser, to je proste zmena dohody, vieš. Zmena dohoda bola jasná. Veď to ja chápem, ale... Oni nemôžu si robiť, čo chcú. Ale zas na druhej strane je zas aj pochopiteľné to, že vieš, je to trošku nákladnejšie jeho odchytiť a podobné veci. Ja tomu rozumiem, že no. Tak sa bavíme o nákladoch, čo ja viem, 2000-3000 eur, o tom sa bavíme, ale nie. Toto som im aj ja vysvetľoval, hej, človeku a povedal, že o tom sa baviť nemusíme. No, poviem ti otvorene, môžeš povedať, že od toho cúvaš. Nie, od ničoho necúvam, ja sa držím úplne dole. Ale poviem ti pravdu, že to bude tak, že potom budú chcieť všetky peniaze bez oného. To ja už poznám, hej, tieto veci. Ale že pokoj nebudeš mať ani ty, ani ja. To ti poviem tak, ako je. Tu nie ide o to, či má niekto pokoj, tu ide o to, že proste sme sa na voláčom chlapsky dohodli a... Veď ja ti iba hovorím, hej, jednoducho, že jednoducho, čo ti mám odkázať. Ak nie si to ochotný, tak ja odkážem, že nie si ochotný. Ale nie, že nie som ochotný, proste je to jednoducho. Ale chápeš, tu ide o toto. Zvýšené náklady som ochotný rešpektovať, to s tým nemám problém. Tu ide o toto, hej, čo mne bolo vysvetlené, hej, jednoducho. Bude sa to robiť na fázi, hej, ešte aj tak ho nezaknú hneď. Ďalšia vec je to, že toto bolo mimo dohody, toto mňa iba poškodzuje, to čo spraví. Tak poškodzuje, vieš, ja si myslím, že to mňa poškodzuje. To veľmi poškodzuje. Ja si myslím, že nie, to už je, toto je jedno, lebo to sa nahralo sa toto, vieš, čo vidíš v médiách, to ty neber tak. Lebo ďalšia vec je tá, že médiá povedia jedno, ale nepovedia druhé. Ja nehovorím o tom, čo hovorí médiá, ja riešim, čo hovorí ľudia. No a to ľudia by aj tak hovorili, vieš. Ľudia hovoria o vás aj tak, o vás dvoch. Stále hovoria ľudia o vás dvoch. Čo ja počúvam. Toto, na internete sa to, dá sa povedať, že prepiera tak. Neviem, no rozhodni sa ty, vieš, títo vlci, dá sa povedať, to sú vlci, hej, a jednoducho, vieš, nikto teba nežiada, oné, a poviem ti otvorene, že
za takú vec, ako si ty chcel spraviť, že zablokovať dať auta, oné, tak to som počul, že by si musel dať 200-300 na ruku, aby sa takéto ako vo filme spravilo. Takže toto je taká cena, skrátka, aká je, že sa tam muselo 20 pridať ešte. No ale s tým, že jednoducho za, ja neviem, 10% nákladov, vieš, čo myslím? Dohodli, ja som im tú dohodu povedal, ale jednoducho oni si mysleli, že to bude jednoduchšie. Ale počúvaj, ja som si myslel, že to bude jednoduchšie. No, Martin, ale zase na druhej strane, počkaj, som ti povedal. Dať 5000 na náklady, že to nemá problém, ale pochop jednu vec, ja to proste nie, počkaj. Máme sa o nákladu. Počkaj. Potom sa bavme o odmene. Nech ti poviem. Ty si povedal tie, že nie si ochotný dať viac. No. Vtedy, no. Hej, lebo dá sa povedať, pri takýchto veciach, to vieš aj ty z filmov sám, že tam sa dáva 50 pred a 50 potom. No veď hej, ale jednoducho tak je to zaužívané, hej. Keď takto ide dačo robiť, tak sa mu nedáva, ja neviem, vieš, lebo to sú smiešne. Nemal pristúpiť, no. To ti poviem, že sú smiešne, vieš, ale ty si potom o tom nemal ani hovoriť. Vieš, to sú zase takéto veci. To sú také veci, no to je, vieš, bude, poviem ti pravdu, bude z toho púser. Ja ti hovorím otvorenia, či sme s kamaráti alebo nie, ja ťa tak berem, hej, ale keď už príde do tuhého, tak jednoducho. Ale však to nejde o nič, ja si dovolím tvrdiť, že tu sa debakujeme, hej, návrhy, čo som povedal. Hej, no poviem ti, neviem návrhy, či budú takéto príjmať, vieš, no. A chlapi, viem, že sú tak, jedného zavrú, ale prídu ďalší, vieš, ďalšieho zavrú, prídu ďalší. No to tu teraz vôbec nejde. No. Vieš, lebo ja ti vravím, ja to nebudem. To nie je na programe dňa. Martin, my to nemôžeme do vojnového stavu potiahnuť, to ti vravím. Ale to, lebo potom, mne sa nikto z nich nemusí vyhrážať, ani ty mne to nemusí vyhrážať. Oni sa ti nebudú vyhrážať, oni ťa seknú a hotovo, ja ti vieš. To vysvetlím, no, tak nech seknú jeho, je to oveľa jednoduchšie. Veď to viem, ale chápeš, no, nebudú mať ani kokot, je to zbytočné. Hej, chápeš, že o čom tu teraz hovorím, skrátka, chcú to pohodičky. Ja chcem dodržať slovo. No aj robí ti to problém? Robí mi to problém. Počúvaj ma. To nie sú moje peniaze. Pochop jednu vec, to nie sú moje peniaze. No a potom, keby sa aj sekol, tak skrátka, tie peniaze zloženieš. Tie peniaze sú moje v tom zmysle, že proste ja ich mám alokované na voľačo. Rozumieš ma? Hej. Nebuď naivný, ako nie som v tom sám. Nikto nevie síce, s kým rokujem, absolútne nikto nevie, s kým rokujem, ale ja nie som sám. Tak ale ako to zdôvodním? Vysvetlím im, že ja nie som sám. Ako to zdôvodním? No a potom to ako zdôvodníš? Jednoducho proste vysvetlím. Tak toto ti ja už nezaručujem, no. Ja neviem, no nezaručujem ti. Ja sa môžem. Ale tu nejde o výhovorky. Dokonca im to ani nemusíš hovoriť, toto, čo sa bavíme. Ja by som od teba požadoval jednoduchú vec, na čo sme sa dohodli, chlapská dohoda. Vieš, ja z toho nemám ani kokot a som o toto zamotaný, rozumieš? No to tu teraz nejde, čo ty z toho máš. Hej. Tu ide iba o to, že sme sa na voľačom dohodli. A pri týchto dohodách chlapská dohoda je všetko a zároveň na tomto stojí a padá. Veď bez chlapských dohod sa toto nedá. Oni nepožadujú od teba všetky peniaze, rozumieš? No. Vieš. Aký by to malo zmysel? No veď, hej, no. Už som videl napríklad, keď sa robili roboty, že sa aj všetky peniaze dávali dopredu. A hotovo. Hej, no. Takže tak. Páči na rovinu, toto dokáže každý v noci prísať podávne tam. To je ako... Ja to chápem, no, že... Dokáže, ako dokáže, že, vieš. Ja to chápem, ja si... Ako, chcem to tak povedať, že ja to chápem, že sa proste niečo udialo, hej, aby teraz mohla byť vyslovená požiadavka, ja som to aj čakal. Trikrát, musí to mať nejakú hlavu betu. Hej, trikrát, dá sa povedať, už ho mal tak, že no, len, vieš, tam bolo aj o teba strohé informácie, čo sa týka. Ja že nemám žiadne informácie. Hej, to je. Lučenci som sa teraz zúbil. Čo? No, býva Lučenci. Lučenci býva? A kde býva Lučenci? Ja neviem. Či sa odsťahoval skrývanie? No, teraz akože sa odsťahoval. Ale či je to dobrá informácia? No lebo aj toto, vieš, ženská s ním všade chodí, decko s ním do piči ho ťahajú všade voľaké. A to som, vidíš, ja som ho ani nesledoval a to som ti hneď povedal. S deckom sa ťahajú všade do piči, vieš. On nevychádza vonku. Pozri sa, ja toto dokážem pochopiť. Hej, no. Zase nedokážem pochopiť to, že niekto proste úplne vysloví
nezmyselne vysokú požiadavku, ja pochopím náklady, dobre, naťahuje sa to, 2-3 tisíc, pochopím, toto by som úplne normálne rešpektoval. Veď, ja, pozri sa, ja ti hovorím, ja to prednesiem a uvidím, ale verím, že som sa spokupením nestretnú. Povedz im, že rešpektujem určitú ďalšiu zálohu, ale určite, že 50% je mimo akýchkoľvek gentlemanských dôvod, ktoré tu boli urobené. Hej. A že no, sme tu za, že lebo, na tomto celé a stojí a padá. Lebo ja ti poviem otvorene, že... A čo budú mať z toho, že ešte oni budú riešiť mňa? Ešte ho tam chcú, ešte mu tam chcú vyjebať také autá či čo, neviem, a potom ho seknúť už nakoniec. No zastrašovať, ale... A dá sa povedať, že toto teraz sa mu bude volať za 2 mesiace. Vieš, alebo mesiac, hej? Mesiac sa mu bude volať z takého čísla, z takého stade, aby vrátil dlhý. Dlhý, pozor. Nič. Prečo mi sa volajú tie piči? Ktorej? A máš na ňu číslo? Ježiši, ja nemám, ale tak to nemôže byť problém. To si tak zistím. A čo jej zavolať? To isté. Hej? No a čo? Ona na ňu jediná vie vytvoriť naozaj tak peklo toto. Hej? Peklo. Ona bude, tak to je dobre vedieť. Ona bude chrebať, ona bude robiť kovete. A ako tu má odozvu chodieť cez tieto veci? Lebo to bolo... Na piču. Hej? Ako z ktorej strany? Zo všetkých. A ešte ja dorti na čo hovoril? Áno, tak som sa o tom ešte nehovoril. Ja myslím, ja teraz riešim slovene obyčajné ľudí. Ja teraz neriešim mienkotvorných. Mienkotvorní, tí, čo sú na mojej strane, sú na mojej strane. Tí, čo sú na jeho strane, sú na jeho strane. Tam sa neviem nič. A žandári si nesledne s činnosť, že si ťa sledujú, alebo dačo? Ja mám informácie stať, ale toto nechcem spraviť. A čo? Ja, že ťa sledujú? No jasne. Aj napichujú ti telefón, všetko, oni si dávajú telefón na tým dokopy, tak preto práve, preto som chcel za tebou prísť, že kde sa stretneme, vieš? To je v poriadku, my sa môžeme spolu rozprávať, my môžeme spolu obchodovať, my môžeme sa spolu stretávať. My to ja nehovorím, vieš, len aby sme sa stretli tak, lebo majú teraz aj tie kokotiny, vieš, čo ťa zamerajú. No, pravím ti, poviem to, odkážem a jednoducho už neviem, čo sa bude diať. To ti už čo sa bude diať, no povedzme si na rovinu, čo sa bude diať, no spraviť si svoju robotu. Tak už. Je to jednoduché, Vlado. Je to jednoduché. Neviem ti toto už povedať, no. Ale ti hovorím, vieš, zase aby sme sa potom... A ďalšia. Aby sme neprišli do takého štádia, že sa budeme natierať, vieš, potom. No. Čo si kocha? Hej, no, lebo... Vlado, počúvaj, ty si mi slúbil na začiatku jednu vec, že oni o mne absolútne nič nebudú vedieť. A nevedia. Tak potom je to v poriadku. Čo si ty blázon? Ako ty nevieš, s kým ja rokujem, tak nevedia oni, čo si ty blázon? No viete, tak to je základ. Čo si, boha, to je psychiatria. No, len môže sa stať taká vec, že prídu a zatlačia na mňa, že budú chcieť vedieť, kto to je. No, vieš? Starý, na tým to rozmýšľaj, vieš, na takýmito vecami. Ale majú prečo? Tak vieš, keď si dačo takto zobere do neho, že jednoducho je to kokotina. Ale o to teraz nejde, že to je kokotina. Lebo prišlo k tomu, že toho kokota je chytiť, to je ako zajaca, hej? To je ako zajaca naozaj, no. Hej? To je čistý zajac do piči, ktorý beha po hore, hej? No, a jednoducho... No, dáva si pozornosť. To je nie, že on si dáva pozor, on má oči v hlave vzadu, hej, a na boku. A on na všetko myslí, on nespraví z kancelárii krok, že by si niekoho zo sebou nezobral a podobné veci. Deti bere zo sebou, frajerku, ženu, toto, na nákupy takto chodí, nechodí sám. Nikde ho nevidíš. Takže je to veľmi zložité tieto veci, hej. A jednoducho, ak sa tam malo dačo aj pohnúť, tak sa muselo pohnúť, lebo už išli kariaké indície po vonku, karitare. Lebo tam stávali auta, pičoviny, to už zás my ideme, hej. Tu som už ja zás vedel, nebudem s každou pokotinou za tebou utekať a rozprávať ti toto. No, aj toto vidíš, o tom Mirovi Mnichovi, ani som ti nemusel povedať. Miro, že pení riadne do piči. No, to som sa tiež dozvedel. Takže tak. Nič, no prednesiem toto, ja neviem. To ti to poviem. Čo? Že pení. Tak viem to. No. Viem. Prečo? No, lebo ja mám iné informácie. Aké máš informácie, tak mi povedz. No. Či to je zavádzané, alebo nie? Podľa mňa nepení, lebo ja mám informáciu z veľmi dobrej druhej ruky, že jednoducho fakt nie namiešilo, neverí tomu, že on pení na ne. Ako nepení na ne. Pení na neho v tom zmysle, že tak ho jednoducho ujeba. Tak to potom to áno, ale jednoducho týmto pánom sa ničí, on údajne do toho dal peniaze. Nich. Ale už ich má naspäť.
už ich má naspäť, hej. No, ja som... Ja komunikujem s osobou, ktorá je veľmi, veľmi jemu blízka. No, ale... prebieha tam určitá, tak to poviem, prebieha tam určitá komunikácia o tom, že by proste hominík aj poslal do piči, vieš. Má. Tak neviem potom, vieš, lebo reči sa hovoria, chlieb sa je, vieš, nahovorí sa z každej strany hocičo, ale zas ja si myslím, že keď Miro tam chodieva aj do tej firmy, čo som počul, no to som počul tiež, že chodieva tam do firmy a ho nesledujem ani nič. Celý dní je tam. Čak, no, tak ja si myslím, že jemu to tiež nepridá na onom, keď ak je on konateľ, je konateľ v tej firme už. Nie. Neviem, tichý spoločník iba, hej, predpokladám. No. Tiež mu to podľa mňa nedáva, že je to trošku aj logické, že mu to nedáva na onom, keď to tam, vieš, sa takéto veci dejú. Auto roztrtkané, fasáda rozjebána, vieš, všetko, dvere. Ja totiž to ďurko je v exekúcii, vieš. A ja som to odkázal po tomto človeku, vieš. On sa na priamu otázku spýta. Tak máš takéto žomby, alebo nemáš? Nemám, nikomu nič nedržím. Hej, prečo je staré v exekúcii? Či za tvoje staré faktory. Aha. Vieš. Proste na priamu jednoduchú otázku mu zaklamal v priamom prenosi do piči. No dobre, počúvaj ma, spravíme to takto. Ja to pôjdem povybavovať, pôjdem sa popýtať, porozprávať sa, hej? Lebo ako ty vrali, všetko je o rozhovore, hej? Presne tak, sme všetci. Len musíme to citlivo a robiť a spôsobom. Hlavne sa nemá prečo niekto splašiť alebo niečo také. To nechcem ani ja, hej? Hlavne pre nás dvoch. Vôbec nie je to otázka chcenia. To je otázka zdravého rozumu. No, vieš, my dvaja sme na jednej lodi. No jasne. My dvaja, hej? Oni sú na svojej lodi. Tak. My dvaja sme na jednej lodi. Ja mám z toho, ti poviem, otvorene kokot, hej? Možno, že taký internet mám u teba toto, hej? Alebo my v budúcnosti... No, keď sa to podarí, tak to bude super. No, v budúcnosti... Potom z toho budeš dať, čo má, to ti garantujem. No, ale... Všetky tieto veci sú založené na jedinej veci. Na tom, že niekto dodá tovar. Rozumiem, hey, sme si objednali a dvoľa kto to dá tovar. Ja som ochotný akceptovať nejakú zálohu a tak ďalej, toto nie je problém, ale proste musí sa dodať tovar. Hej. Ja som si proste dačo objednal a jednoducho sa to musí dodať. Je to jednoduché. Hej, no dobre, ja toto poviem ako všetko. Asi. Hej. 100 metrov, ty garantuje peňažky, to nie je problém, rozumieš ma. Ja by som to veľmi ťažko vysvetľoval, viete. To ti mám otvorenie a ďalšia vec je, že ja nemám chuť proste niekomu platiť za pekné oči. Proste potrebujem, aby sa všetci chovali podľa logiky. Podľa logiky, hej! Lebo tak, počúvať, je to jednoduché. Peniaze, to je odmena. To nie sú náklady, to čo sa ide zaplatiť. To nie je žiadny náklad. Ja nie som pokor. Vrady, poviem, ja som ti prednesol veci. Náklady odišli, som ochotný veriť o tom, že ešte nejaké náklady sú. To som ochotný sa baviť. No. Hej. Ale ten zvyšok, to je odmena, to nie sú náklady. Ale musíš zase brať, že už dačo sa urobilo a tam tiež není to, že ho chytia, že hodí petardu, že mu dajú 2 mesiace. Ale ani som nedal 5000 korun. No, takže... Nedal som 5000 korun. Ale no... Dobre. Dúfam, že to takto nenahádza do automatu. Ale čo si... To nie. Lebo ja som dal zálohu za tovar, rozumieš ma, a tam by malo dať vidieť. To by, vieš, takéto veci, to ja zase nevyberám si nejaký túto defancov, vieš. Práve preto je to jednoduché. No. Práve preto, ak je niekto profesionál, ak je niekto aspoň trošku normálnych vecí, tak potom ako musí jednoducho pochopiť, že toto je tak. No dobre, no. A nemajú prečo na teba tlačiť? My sme nič nepojebali. Lado, vidím to povedz. Ale my sme nič, ale vy ste tiež nič nepojebali. Chápeš, tam je to... Chápeš, tam je to debata a musí byť veľmi citlivá v takýchto záležitostiach, vieš? No, ešte stále môžu povedať, je to zajac, nevieme ho chytiť, nevieme dodať tovar, ideme od toho preč, ja to budem brať normálne. Dobre, ja sa porozprávam, uvidíme, že... Úplne povedať, radšej mi povedia, nevieme to urobiť. Ale nevieme to urobiť, nevieme, vieš, tam každý to vie urobiť, ale s akým následkom, rozumieš? To by si vedel aj ty urobiť, ale aký následok by to mal, rozumieš? Ja ti to pokotím. Ja si to myslím, že to je. Možno sa tam miním, ale ja si... Mieríš sa, lebo tam sa odputala pozornosť úplne rade ide. Len to médiá nezverejnili, že mu prišiel telefonát, vieš? No. Lebo to ani nezverejnia, to ani nepovedia médiá. On si dával rovnaký pozor aj predtým už. A čo si myslíš, že k čomu ho to vyšlo? Neviem, no.
uvidíme, že čo bude. Kde budeš? Večer sa už nejakú nechcem stretávať, ti poviem pravdu, to je kokotina, lebo večer mám aut chodí. Po obede budeš tu na tebe? Kde som stále v robote. Hej. Čo?